Doména a hosting sú neoddeliteľnou súčasťou vašej webovej stránky. Ako si ich ochrániť, dlhodobo zveľaďovať, alebo ako si ich vôbec vybrať, si povieme práve v tomto videu. Začneme doménou. Doména je URL adresa, na ktorej sa bude nachádzať váš web. Pri výbere tejto domény je niekoľko prístupov, či už popisných, alebo abstraktných, kde potom musíte ten brand oveľa viac budovať a venovať viac úsilia marketingu, aby ľudia prišli na vašu stránku. Ja by som vám chcel povedať v tomto videu len nejakých základných pár ako keby aspektov, ktoré pri výbere domény treba zohľadniť. Jedna vec je, ak už máte názov firmy, najlepšie je nájsť si doménu, ktorá korešponduje s týmto názvom. Máte to jednoduché, ľahko zapamätateľné, aby to nebolo príliš dlhé jednoducho. Ak máte veľmi dlhý názov, alebo máte abstraktný názov, či napríklad cudzojazyčný názov, odporúčam doménu vyberať viac podľa napríklad nejakej slovenskej verzii. Ak by ste napríklad boli English Learning School, tak samozrejme nedajte toto do domény. Nájdete si radšej nejakú doménu ako angličtina do bačku, angličtina rýchlo alebo niečo podobné, čo sa dá ľahko zapamätať a je väčšia šanca, že to ľudia dokážu hľadať. Tieto cenné dáta viete vytiahnuť napríklad z analýzy kľúčových slov, vďaka ktorej zistíte, ako v tom vašom segmente vyhľadávajú ľudia tieto jednotlivé výrazy, a ktoré napríklad viete zakomponovať do svojej domény a viete si ju pozrieť. O analýze kľúčových slov si viac povieme vo videách, kde budeme riešiť optimalizáciu pre vyhľadávače a PPC reklamu. Kde si vôbec takúto doménu a hosting kúpiť? Čo to vlastne znamená? Koľko to stojí? Doménu vám dokážu predať spoločnosti, ktoré sa zaoberajú touto činnosťou. Na Slovensku sú to také známejšie WebSupport, WebGlobe alebo napríklad Elbia Hosting. Na stránkach týchto spoločností si veľmi rýchlo viete overiť svoju doménu, či napríklad angličtinarýchlo.sk je dostupné, alebo je z toho dostupná len verzia EU alebo napríklad .com. Ak chcete váš biznis posunúť aj do zahraničia, odporúčam hľadať doménu, ktorá má voľné koncovky aj napríklad CZ, EU, .com alebo napríklad okolité štáty. Záleží len na vás, kam chcete expandovať. Dávajte si pozor aj na tzv. Pomlčníky. Ak by ste napríklad mali doménu angličtina-rýchlo.sk a niekto vlastní už angličtina rýchlo a dokonca sa zaoberá rovnakým segmentom podnikania ako vy, je to veľký problém, lebo si vás vedia ľahko zameniť a hlavne vaša konkurencia môže v podstate ťažiť z reklamy, ktorú robíte na vašu stránku, ale tí zákazníci odchádzajú k ním, pretože náhodou dajú bez pomlčky tú adresu. Dával by som si pozor aj na názvy, kde napríklad v doméne máte dve rovnaké písmená, či už nejaké OO alebo RR alebo niečo podobné. To sú domény, kde potrebujete k týmto doménam nakúpiť potom aj variáciu, kde je len jedno písmeno, pretože je veľká šanca, že ľudia to zle zadajú. Čiže tým pádom máte vyššie náklady. Koľko teda stoja domény? Domény stoja v akciách kľudne možno aj 3 eurá na XY rokov. Štandardná cena pre SK doménu je momentálne na úrovni okolo 8,5-9 eur bez DPH. Po ročnom obnovení to vychádza okolo 12-13 eur bez DPH. Ak by ste chceli napríklad EU doménu, tá je tuším o niečo lacnejšia. Com doména je tiež okolo 10-12 dolárov. Ak sa bavíme aj o špecifických doménach ako napríklad .bio, .shop a podobne, ktoré na Slovensku ešte nie sú také známe, tak tam by som dával pozor. Primárne by som vám odporúčal váš biznis mať na doméne .sk. Ak teda chcete hlavne podnikať na Slovensku, radšej zvoliť .sk a ako možnosť k tomu dokúpiť potom doménu ako napríklad .shop, .bio. Najlepšie však je nechať to na .sk, pretože jednak je to ekonomickejšia varianta, pretože napríklad .bio stojí obvykle okolo 50 až 60 eur a hlavne Slováci sú na to viac zvyknutí, takže je väčšia šanca, že to niekto zadá a nepomýli si vašu adresu. Ak už doménu máte, potrebujete nejaký priestor, kde umiestnite či už vaše e-maily, dajme tomu, že vaše meno zavináč vaša adresa.sk, ale aj samostatný web, kde sa vlastne bude nachádzať, kde budú jeho databázové súbory, kde budú jeho súbory, ktoré na tej stránke chcete mať. Či už fotky, texty, všetko možné. Opäť, spoločnosti, ktoré som spomínal pri doménach, poskytujú aj hostingy a prepojenie na toto. Hostingov je však viacero typov. Pokiaľ začínate so stránkou, kľudne vám stačí základný zdieľaný hosting s nejakým menším priestorom, kľudne 3 až 5 GB, ktorý môže stáť okolo 3,50 až 5 eur mesačne. Odporúčam vám to zakúpiť vopred. Ak už doménu máte, alebo doménu idete kupovať, množstvo týchto spoločností, ktoré ich predávajú, umožňujú zapnúť si tam tzv. Automatickú obnovu. Čo to znamená? Zadáte tam vašu kartu a doména po roku, keď sa začne schádzať, tak
14 dní predtým dostanete upozornenie, že je nutné zaplatiť ju znova. Mali sme klientov, ktorí na toto zabudli. Mali napríklad 8-ročný web, z ktorým im chodilo množstvo zákazníkov a zabudli zaplatiť doménu. Z nejakej procesnej chyby proste zapatrošili faktúru, nedostalo sa to na účtové oddelenie, doména prepadla, kúpil ju niekto iný a potom požadoval po firme 1000 eur. Dajte si na toto pozor, ak je možnosť a máte tam možnosť zakliknúť automatickú obnovu, teda automatické platenie tej domény, zakliknite si, pretože tá doména bude písaná na vás, bude vždy vaša a máte istotu a nemusíte na to myslieť a obávať sa toho, že náhodou sa to nestihne obnoviť a doména vám prepadne. Dôležitá ešte informácia k doménam, vždy si domény registrujte na seba. Dokonca dnes už ani nie je možné mať doménu písanú na niekoho iného. Ale množstvo firiem to ešte robí tak, že nakupujú tú doménu na seba, potom ju poskytujú klientovi. Toto má jednu hlavnú nevýhodu. Pokiaľ tá spolupráca napríklad nevyjde, alebo z akéhokoľvek dôvodu tá firma napríklad prestane fungovať, tá doména môže prepadnúť opäť, pretože vy nebudete mať na ňu dosah. To znamená, doména, minimálne doména, aby vždy bola písaná na vás, aby tam boli vaše registračné údaje a vždy ste mali k nej prístup. Či už budete spolupracovať s hocikým na vytvorení webu, správe webu, úprave webu, dbajte na to, aby doména bola vždy na vašom mene, aby nikdy neprepadla a nemuseli ste riešiť situáciu, že ju niekto kúpi. A vaše celé úsilie za tie roky, ktoré ste budovali to meno, tú značku, ten názov tej URL adresy, v podstate prepadne do stratená. K vašej doméne potrebujete hosting. To je miesto, kde bude uložený všetok obsah, všetky e-maily, ktoré v podstate budete v rámci tej domény používať. Ak napríklad chcete e-mail, kde budete mať vašu koncovku, to znamená vaše meno, @vašadomena.sk, takýto hosting je práve miesto, kde si to viete zrealizovať. Taktiež musíte myslieť na to, že potrebujete dostatočne veľké množstvo miesta na tom hostingu. To znamená, že do základu, keď budete mať len web a mail budete používať napríklad ešte gmailácky, kľudne stačí 1 giga miesta. Ja odporúčam však nakupovať minimálne 3, 5 a viac giga miesta, práve kvôli tomu, aby ste sa vyhli potom zbytočnému zaplneniu toho hostingu, niektoré e-maily vám neprejdú, alebo sa vám napríklad nesprávne neodzalahuje web a vznikajú tam potom zbytočné problémy, ktoré budete musieť riešiť. Tých hostingov je niekoľko variácií, každý tých poskytovateľov, ktorých som spomínal, je niekoľko, majú rôzne variácie. Štandardne, ak začínate, máte menšiu stránku, cena toho hostingu by mala byť medzi tými 40 a 60 eurami bez DPH ročne. Dbať pri tom hostingu treba najmä na dostupnosť a rýchlosť. Pri výbere hostingu odporúčam ísť buď do WebSupportu, WebGlobe, Yegon alebo Elbia. Je možné, že o rok by som už odporúčal iné firmy. Ono je to dynamický trh a neustále sa to mení. Častokrát sa totiž stáva, že už aj keď máte hosting, ktorý funguje krásne, je rýchly, support vám rýchlo odpovedá, keď máte nejaký problém, veľmi rýchlo vám poradia, môže sa stať, že sa k ním nahrnie veľa zákazníkov a oni nasledujúce mesiace budú prechádzať fázou, kedy opäť musia ladiť tie svoje hardwareové požiadavky s tým, koľko klientov majú. My bežne klientov v našej agentúre v rámci 2 rokov niekedy presúvame aj 3-krát práve kvôli tomuto, pretože tie hostingové spoločnosti niekedy zvyknú spomaliť. Tieto 3 sú však najstabilnejšie a dlhodobo najlepšie. Samozrejme, nájdu sa vždy nejaké výnimky, každý môže mať zlú skúsenosť aj u takéhoto dodávateľa. Opäť platí pravidlo, ktoré platí pri doméne. K svojmu hostingu majte vždy najlepšie prístup vy, aby ste kedykoľvek, keď bude treba, či už boli ako kontaktná osoba pri tom hostingu, aby keď vám napríklad nejaká spolupráca nedopadne dobre, aby ste sa vedeli hocikedy dostať na ten hosting a urobiť tam prípadne zmeny, ktoré potrebujete, alebo ak by náhodou bolo treba, dajme tomu zaplatiť tú faktúru ročnú, aby sa nestalo, že tá faktúra príde niekomu, napríklad vášmu dodávateľovi, ktorý je napríklad, dajme tomu, na dovolenke, alebo dlhodobo nepracuje, dajme tomu, venuje sa nejakej inej činnosti, zabudne sa na to, vám spadne web. Takže vždy doménu, hosting mať písané na svoje meno, na svoju firmu, aby vám chodili faktúry priamo. Ak už máte web väčší a sú tam iné požiadavky, môžete byť na nie zdieľanom hostingu, ale napríklad virtuálnom serveri a podobne. Toto obvykle málokedy dokážete spravovať sami a potrebujete na to externú firmu, ktorá vám napríklad vyvíja web alebo pomáha vám takéto niečo zastrešovať. V tom prípade je to na dohode vás a toho dodávateľa. Je možné, že vám budú fakturovať mesačne, ročne,
Toto už je potom zložitejšia situácia, kde každý dodávateľ to má trocha inak a preferuje iný typ spolupráce v tomto odvetví. Je však aj takáto možnosť a pokiaľ budete mať už, dajme tomu 10 000 návštev mesačne a pri e-shope dajme tomu nejakých stovky objednávok mesačne, nevyhnete sa tomu, aby ten hosting bol aj drahší. Ten web alebo e-shop je vždy technické riešenie, ktoré sa v čase vyvíja a tým pádom, pokiaľ rastie on, tak potrebuje aj tie serverové požiadavky, aby rástli. Čiže je potrebné počítať aj s tým, že tieto náklady, ktoré som vám spomínal za hosting, sa môžu navyšovať. Pokiaľ budete spolupracovať s firmou, ktorá vám bude vytvárať takýto web, pravdepodobne v určitom bode budú potrebovať prístup na tento hosting. Všetky tri z týchto spoločností, ktoré som menoval, majú tzv. Účet subadmina. To znamená, že tá vaša spoločnosť, ktorá tam bude potrebovať prístup, vy jej môžete vytvoriť účet, vďaka ktorému sa tam budú vedieť dostať, nastaviť si všetko, čo potrebujú, nainštalovať, čo potrebujú a vám stále ostane ten váš prístup bez toho, aby ste riskovali, že tie dáta napríklad niekam uniknú, alebo opäť, že spolupráca nedopadne a oni budú mať vaše prístupové údaje. Nebudete ich musieť meniť. Pokiaľ spolupráca napríklad zanikne, ten subadmin môžete kedykoľvek zmeniť a tým pádom im zamedziť prístup. Ak by ste napríklad takéto niečo neovládali, každá z týchto hostingových spoločností má veľmi šikovný support, stačí im napísať e-mail, zatelefonovať alebo im napísať na live chate a veľmi radi vám pomôžu prejsť cez tento proces, či už vytvorenia toho subadmina, prípadne nastaviť si, ak si robíte web na vlastnú päsť, nastaviť si tam nejaké základné hodnoty, nainštalovať si WordPress alebo niečo podobné.